ale za to vy si teraz zašijete. A viete prečo? Lebo po kuloároch ministerstva také reči sa miesli, že kedy minister u nás pásku strihal tie polokolami. Tak sme vymysleli takýto žart, že teda ste nám sympatický. Ja tam mám. No, pochopiteľne. Ale ja nechcem, aby sa tá tradícia porušila, ale to tak má. Keď ministri prichádzajú a odchádzajú, o tom je demokracia, to sme chceli 17. novembra, aby to tak bolo, aby tá demokracia ešte prinášala nové nápady. Tak ja by som nie tak chcel. Počúvajte ma, tu máte ochrannú pomôcku. Máme to inak, to tak. Tak hovorí sa, že sme takí veľkí a máme takú sílu. Akú sílu má ten, komu chceme pomáhať a koho podporujeme. Dávajme si preto pozor, komu chceme pomáhať a koho podporujeme. Ja len dožijem, že už potom, kedy došli hoci... Normálne vyšli.